Zmrazte trochu soli a zaženiete všetku negativitu okolo seba. A nie len to, túto energiu vrátite späť k jej zdroju. Tento starobilý rituál pozná len málo kto, ale jeho sila je nesporná. Od okamihu, keď zmrazíte trochu soli, sa začnete cítiť oslobodený od vplyvu negatívnych ľudí, kúziel a dokonca aj zlého oka. Ak ste pripravení chrániť sa a vrátiť všetky zlé úmysly do východiskového bodu, postupujte podľa týchto jednoduchých krokov. Vezmite si malé množstvo soli a pripravte sa na tento jednoduchý, ale účinný proces. Najprv potrebujete morskú soľ, najlepšie hrubú a čo najmenej spracovanú. Ak nemôžete zohnať kamennú soľ, nebojte sa, bude fungovať aj bežná soľ, ktorú používate v kuchyni. Okrem toho budete potrebovať plastové vrecko, ktoré môžete pevne uzavrieť. Môže to byť jedno z tých, ktoré používate na skladovanie potravín, alebo recyklované z obchodu, nezáleží na tom, či má na sebe obrázok alebo logo, dôležité je, aby bolo čo najviac vzduchotesné. Neskôr pochopíte, prečo je tento detail kľúčový. Budete tiež potrebovať malý kus bieleho papiera bez vzorov alebo reliéfov. Nemusí byť veľký, stačí malý kúsok. Nezabudnite ručne odstrániť okraje papiera, pretože to symbolizuje odstránenie akýchkoľvek prekážok alebo blokád, ktoré bránia pozitívnemu toku vo vašom živote. Je to dôležitý detail, pretože mnohí si neuvedomujú, že každý krok tohto rituálu má hlboký význam. Keď sa nám zdá, že sa všetko kazí, keď máme pocit, že peniaze neprinášajú úžitok, že sa v našich vzťahoch čoraz častejšie vyskytujú konflikty a hádky alebo že naše projekty bez zjavnej príčiny zlyhávajú, je to jasné znamenie, že môžeme byť obklopení ľuďmi s negatívnymi úmyslami. Niekedy môžu byť tieto husté energie výsledkom závisti alebo dokonca nejakého zaklínadla. Ako sa však môžeme pred týmito vplyvmi chrániť? V mnohých prípadoch sa od týchto ľudí nemôžeme fyzicky vzdialiť, pretože sú súčasťou nášho každodenného života. Môžu to byť blízki členovia rodiny, dlhoroční priatelia, spolupracovníci alebo dokonca susedia. To sťažuje priamu konfrontáciu s negatívnou energiou. Existuje však spôsob, ako sa chrániť aj bez priamej konfrontácie. Aj keď s týmito ľuďmi musíte tráviť čas, môžete sa pred ich negatívnym vplyvom chrániť a začať si všímať zlepšenie svojich projektov, pohody a prosperity. Keď sa zdá, že všetko ide zle, je čas konať a podniknúť kroky na svoju ochranu. Je to naše právo a navyše aj zodpovednosť. Nie je to temná mágia ani čarodejníctvo so zlými úmyslami, naopak, je to práca s pozitívnou energiou, biela práca, ktorá sa snaží obnoviť prirodzený poriadok energií. Ak niekto narušil váš priechod zlými úmyslami, musíte túto energiu presmerovať späť k jej zdroju. Jednoduchým a účinným spôsobom, ako to urobiť, je táto starobilá technika, ktorú vám dnes prinášam. Po odstránení okrajov papiera je dôležité, aby ste to urobili ručne. Dbajte na to, aby s ním neprišli do kontaktu žiadne kovové prúky, napríklad nožnice. Je to kľúčové, pretože chceme, aby bol tento papier čo najčistejší, pripravený absorbovať a zhromaždiť všetko,
čo vám spôsobuje bolesť a utrpenie. Teraz vám vysvetlím, čo musíte urobiť ďalej. Nájdite si čierne pero. Je to dôležité, pretože čierna farba má zvláštny význam, symbolizuje koniec cyklu, uzavretie etapy. Ak tu sledujete toto video, je to pravdepodobne preto, že cítite, že existujú ľudia, ktorí na vás vrhli negatívnu energiu a vytvárajú vo vašom živote chaos a nerovnováhu. Použitie čiernej farby v tomto procese vám pomôže prerušiť tento cyklus, definitívne uzavrieť toto negatívne prepojenie, ktoré vás ovplyvňovalo. Čierna je farbou uzavretia, smútku, rozlúčky a preto je na tento účel veľmi vhodná. Okrem toho potrebujete trochu vody. Môže to byť voda z vodovodu, nemusí byť z nejakého špeciálneho zdroja. Toto sú všetky prvky, ktoré dnes potrebujete, aby ste od seba odohnali negatívnych ľudí, zbavili sa zlého oka a dokonca aj prípadných čarodejníckych diel, ktoré na vás boli zoslané. Buďte pripravení, pretože sila tohto rituálu spočíva v jeho jednoduchosti a vo vašom úmysle vykonať ho. Teraz chcem, aby ste v tomto čase napísali do komentárov: Som chránený, som bytosť svetla. Týmto už preberáte iniciatívu a vytvárate energetickú bariéru, aby vás nič a nikto nemohol negatívne ovplyvniť. Pamätajte, že zámer je prvým krokom k ochrane. V tejto chvíli začneme s prvým krokom rituálu. Na svoj kus papiera si napíšete mená ľudí, situácií, myšlienok alebo vecí, o ktorých máte pocit, že vám práve teraz ubližujú. Neponáhľajte sa, venujte potrebný čas premýšľaniu a pustite všetko, čo vás ovplyvňuje. Píšte pokojne, bez nátlaku, pretože rituály treba vykonávať s trpezlivosťou a sústredením. Týmto spôsobom začnete odmietať všetko negatívne, vylúčite to zo svojho života a mysle a vyčistíte svoj energetický priestor. Začnite tým, že si napíšete mená tých, o ktorých máte podozrenie, že mali negatívny vplyv na váš život. Možno je to ťažký šéf, nepríjemný spolupracovník alebo dokonca nepríjemný sused. A ak meno osoby nepoznáte, napíšte si opis, ktorý ju jasne identifikuje. Napríklad sused z 3. poschodia alebo kolega v kancelárii, ktorý sa stále háda. Dôležité je, aby sa vám pri čítaní tohto opisu okamžite vybavil obraz danej osoby. To vám pomôže priamo sa spojiť s energiou, ktorú chcete očistiť a ochrániť sa pred ňou. Ďalšia vec, ktorú vám poviem, môžete si zapísať fyzické a emocionálne bolesti. Môžu to byť bolesti chrbta, hlavy, migrény. Mnohokrát, samozrejme, keď prechádzame mnohými negatívnymi situáciami, mnohými problémami, môže to vytvárať fyzické problémy. Takže si zapíšte každý jeden z nich, dokonca aj nespavosť, nedostatok spánku a tak ďalej. Neobmedzujte sa, ak potrebujete celý hárok papiera, pokojne si ho napíšte, nebojte sa. Napíšte si to, napíšte si to, napíšte si to všetko. Dostaňte to von, toto je tiež emocionálne cvičenie a to, čo robíme, je, že dostávame von všetko, čo nás blokuje. No, ako príklad napíšem nasledovné: nepriatelia. Zovšeobecním to,
pretože okrem toho vám veľmi odporúčam, aby ste to urobili aj v prípade, že neviete, kto na vás vrhá zlú energiu, ale máte určité podozrenie, že máte okolo seba negatívnych ľudí alebo že vám závidia. Nepriatelia. Potom by ste mohli dať napríklad vaníta, v režime príklad migréna. Povedzme, že prechádzam problematickými okolnostiami, ktoré mi spôsobujú migrénu, bolesť chrbta, ako som hovorila. Môžete si zapísať aj nespavosť, úzkosť, smútok. To budú moji nepriatelia, vaníta, povedzme, že vaníta je moja suseda a znemožňuje mi život, migréna, bolesti chrbta, nespavosť, úzkosť, smútok. Vidíte, aký je tento rituál univerzálny, neodstráni len nepriateľov, ale odstráni aj všetky nepríjemné pocity. Teraz urobíme to, že ho 3-krát zložíme. Je dôležité urobiť to tak, že si vizualizujeme, ako je všetko to zlo sústredené v tomto malom kúsku papiera. A preložíte ho smerom von, pretože to symbolizuje stiahnutie. 1, 2 a 3. Je dôležité, aby ste si vizualizovali, ako sa všetko zlo okolo vás absorbuje do papiera, keď ho skladáte. Teraz urobíme to, že papier vložíme do plastového vrecka. Vložíme ho dovnútra pokojne a opatrne. A keď toto cvičenie urobíte, naložíte ho soľou. Prečo je dôležité pokryť ho soľou? Pretože soľ, ako viete, je veľkým čističom a práve ona pohltí zlé energie. Keď to budete robiť, musíte si niečo zopakovať, a to, že všetko zlo sa vráti k svojmu zdroju a nič ma nemôže ovplyvniť. Všetko zlo sa vracia k svojmu zdroju a nič ma nemôže ovplyvniť. Budete to opakovať 3-krát, kým sa váš papier úplne nepokrie. Uistite sa, že je dobre pokrytý. Teraz by som veľmi chcel, aby ste aktivovali všetku túto energiu, napíšte do komentárov, všetko zlo sa vracia k svojmu pôvodu a nič ma nemôže ovplyvniť. Napíšte to teraz, budete to deklarovať, budete konať a nevyhnutne budete priťahovať tieto ochranné energie do svojho života. Teraz je čas neutralizovať zlé energie. A ako to urobíme? Jednoducho pomocou trochy vody. Soľ zriedime len niekoľkými kvapkami vody, len trošku, neprelievajte ju, pretože jednoducho neutralizuje všetko, čo je zapísané v našich zámeroch. Takže opatrne budete pridávať trochu vody, takto, až kým sa soľ, pozrite, ako vidíte, celá nezvlhčí. Teraz urobíte to, že vrece pevne uzavriete. Ak je vzduchotesné, jednoducho to urobte takto, a ak je to obyčajné vrecko, jednoducho zaviažte pevný úzol a je to. Teraz je čas vložiť ho do mrazničky. Bolo by dôležité, aby s ňou nikto nemanipuloval, preto ju umiestnite na dobre skryté miesto. Odporúčam, aby ste ho umiestnili do zadnej časti mrazničky. Keď ju budete umiestňovať do tohto konkrétneho priestoru mrazničky, je dôležité, aby ste deklarovali veľmi silnú afirmáciu, ktorá celý tento cyklus ochrany uzavrie. 3-krát poviete, zmrazujem všetko zlo, zlé oko a zlé energie. Tu zostanú, kým úplne nezmiznú. Zatvoríte mrazničku a zabudnete na ňu aspoň na 7 dní.
Dôležitým a základným pravidlom, aby vám to prinieslo čo najlepšie výsledky, je, že to robíte pozitívne. Nikdy to nerobte z nevôle, hnevu, frustrácie, pretože to sú veľmi nebezpečné energie. A pamätajte, že všetko, čo vyžarujeme, sa nám vždy vráti a mnohokrát to príde v znásobenej podobe. Preto si zakryte chrbát a snažte sa to robiť v čase, keď sa cítite povznesený a silný. Nezáleží na tom, aká je denná doba, deň v týždni alebo fáza mesiaca. Urobte to vtedy, keď to cítite, ale ste silný, mocný, pozitívny. Sľúbte mi, že to budete robiť týmto spôsobom. Chcem, aby ste mali výsledky. Kedy pocítite prvé zmeny? Spozorujete ich hneď. Hneď ako to začne mrznúť, uvidíte, ako vás vaši nepriatelia začnú prestávať obťažovať. Pocítite zlepšenie svojho fyzického a emocionálneho zdravia. Obnovíte svoju pohodu, čo je niečo veľmi dôležité. Aj keď ste doteraz mali veľké obavy alebo ste mali problémy so zaspávaním, toto všetko z vášho života zmizne. Začnete spať ako bábätko. Najpozitívnejšie a najvýraznejšie zmeny však nastanú po 7 dňoch a vy si to vytiahnete z mrazničky. Tu je konkrétny bod. Po 7 dňoch vezmete vrecko so soľou a opatrne ho vyhodíte bez toho, aby ste ho otvorili. Nedotýkajte sa ho, dotýkajte sa ho čo najmenej. Vyhodíte ju do kontajnera ďaleko od vášho domu. Môže to byť verejný kontajner, ale čo najďalej od vášho domu. Týmto spôsobom zabezpečíme, aby sa k nám tieto negatívne energie nevrátili. A teraz posledný trik, ktorý tento rituál výrazne posilní. Ide totiž aj o preprogramovanie nášho podvedomia. Vždy, keď budete mať pocit, že sa k vám blížia negatívne energie, alebo sa budete cítiť zraniteľný voči týmto nepriateľom, otvorte mrazničku a precíte, ako bola všetka táto negatívna energia uväznená v ľade, bez možnosti, aby vyšla von. To výrazne posilní výsledok tohto rituálu a zároveň vás ochráni. Ako vidíte, táto starodávna technika je jednoduchá, ale mimoriadne účinná. Odporúčam vám, aby ste ju teraz vyskúšali, ak sa cítite zraniteľný voči negatívnym energiám, toxickým, hustým alebo nízko vibrujúcim ľuďom. Zakryte si chiabát. Je to vaše právo a musíte to urobiť. Inak začnete vo svojom živote vytvárať chaos. Ak teda v tejto chvíli cítite, že máte trochu smoly a nešťastia, urobte túto starodávnu techniku a uvidíte, ako vás výsledky veľmi prekvapia. Z celého srdca dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, nezabudnite sa o ňu podeliť. Zdieľajte ju na svojich sociálnych sieťach. Pamätajte, že keď pomáhame druhým zlepšiť ich život, vesmír nám tieto požehnania nevyhnutne vždy vráti, a to mnohokrát v znásobenej miere. Na záver sa nezabudnite prihlásiť k odberu a lajknúť video. Zajtra na vás budem čakať s veľmi silným videom pre vás.